dnešnom programe s láskou k deťom sme mali veľa účastníkov, teda viac ako 200. A myslím, že návštevníci boli spokojní. A chcem povedať, že táto humanitárna akcia základnej školy je na pomoc sociálne znevýhodneným žiakom. Sme sa zišli, aby sme prostredníctvom piesne, tanca a spolupatričnosti odovzdali dôležité posolstvo, že v našej škole nikto nie je sám. S hrdosťou môžem povedať, že dnešného večerného programu sa zúčastňuje približne 200 našich žiakov, ktorí spolu s svojimi učiteľmi týždne tvrdo pracovali na tom, aby pomohli svojim spolužiakom. Cieľom tejto akcie je vyzbierať finančné prostriedky na pomoc deťom zo sociálne znevýhodnených rodín, ktoré navštevujú základnú školu Jána Čajaka. Ako riaditeľ som nesmierne vďačný našim pedagógom za ich nadšenie a deťom za ich empatiu, ktorú dnes ukázali. Toto je najdôležitejšia lekcia, ktorú ich môžeme naučiť byť ľudskými a starať sa jeden o druhého. Taktiež pozývam všetkých spoluobčanov, podnikateľov a ľudí dobrej vôle, ktorí dnes večer nie sú s nami, aby sa k tejto akcii ešte pridali, ak to chcú. Naše dvere na Sládkovičovej 2 zostávajú otvorené pre každého, kto chce pomôcť, či už darom, alebo nejakou podporou pre tieto naše deti. Každý váš príspevok nám priamo pomáha zabezpečiť základné podmienky pre vzdelávanie tým, ktorí to najviac potrebujú. Naše niečo málo pre tieto deti bude v základnej škole naozaj znamenať všetko.